No, takže, pani poslankyne, pani poslanci, vítam vás na 6. plánovanom zasadnutí obecného zastupiteľstva obce Veľký Slavkov. Poprosil by som prezentáciu poslancov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Prítomných 7. Ospravedlnil sa pán Maťaš. Ospravedlnila sa pani hlavná kontrolórka. Takže sme uznašenia schopní. Program zasadnutia, prvý bod otvorenie, druhý bod prezentácia poslancov, tretí bod schválenie programu zasadnutia obecného zastupiteľstva obce Veľký Slavkov, štvrtý bod voľba návrhovej komisie, piatý bod určenie overovateľov zápisnice, šiestý bod návrh VZN obce Veľký Slavkov, ktorým sa ruší VZN číslo 5/2022 o poskytovaní finančných prostriedkov materskej škole a školským zariadeniam zriadeným na území obce Veľký Slavkov. 7. bod návrh VZN, ktorým sa menia doplňa VZN číslo 3/2019 o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady, znenie neskorších všeobecne záväzných nariadení. 8. bod návrh VZN, ktorým sa mení a doplňa VZN číslo 1/2018 o nakladaní s komunálnym odpadom, znení neskorších všeobecne záväzných nariadení. 9. bod návrh VZN, ktorým sa mení a doplňa VZN číslo 2/2011 o miestnych daniach, znení neskorších všeobecne záväzných nariadení. 10. bod návrh VZN o odvádzaní odpadových vôd a vôd z povrchového otoku a o verejnej kanalizácii na území obce Veľký Slavkov. 11. bod návrh na schválenie ceny za odvádzanie a čistenie odpadovej vody verejnou kanalizáciou v obci Veľký Slavkov. 12. bod návrh na schválenie mimoriadnych odmien poslancom obecného zastupiteľstva obce Veľký Slavkov. 13. bod návrh na zmenu rozpočtu obce Veľký Slavkov na rok 2023. 14. bod návrh na schválenie dotácie z rozpočtu obce Veľký Slavkov na rok 2024. 15. bod odborné stanovisko hlavného kontrolóra obce Veľký Slavkov k návrhu rozpočtu obce Veľký Slavkov na rok 2024 s výhľadom na roky 2025 až 2026. 16. bod návrh rozpočtu obce Veľký Slavkov na rok 2024 s výhľadom na roky 2025 až 2026. 17. bod správa o výsledkoch konania hlavného kontrolóra. Správa o výsledkoch kontrol hlavného kontrolóra, 18. bod plán zasadnutia obecného zastupiteľstva obce Veľký Slavkov na rok 2024. 19. bod interpelácia poslancov, 20. bod diskusia, 21. bod záver. Takže poprosil by som znova o prezentáciu poslancov. Poprosil by som do zápisu Martinu Jesko pribudol, takže prítomných 8. Otváram diskusiu k bodom programu. Prosím, pán. Navrhujem vypustiť bod programu číslo 17 podľa programu, koľko pani hlavná kontrolórka sa ospravedlnila. Ďakujem. Takže dávame najskôr hlasovať o programe, ktorý bol zverejnený. Kto je za to, aby obecné zastupiteľstvo sa riadilo týmto programom? Dobre, takže 8. A teraz dávame hlasovať o zmene, teda o vypustení bodu číslo 17. Kto je za to, aby sa z programu vypustil bod číslo 17, vzhľadom k tomu, že pani hlavná kontrolórka sa ospravedlnila a nie je prítomná? 8, ďakujem.
No a teraz dávame hlasovať o programe bez toho bodu číslo 17. Takže kto je za to, aby sa obecné zastupiteľstvo riadilo týmto programom? Nech zdvihne ruku. 8, ďakujem. Pristupujeme k bodu číslo 4, voľba návrhovej komisie. Navrhujem, aby návrhová komisia pracovala v zložení Andrea Likvárová, Ladislav Barabas. Má niekto pozmeňujúci návrh? Pokiaľ tak nie je, dávam hlasovať. Kto je za to, aby návrhová komisia pracovala v zložení Andrea Likvárová, Ladislav Barabas? 8, ďakujem. Pristúpime k 5. bodu a je to určenie overovateľov zápisnice. Navrhujem, aby overovatelia zápisnice boli pani Olga Potoková a pán Marcel Gajdoš. Má niekto pripomienky? Ak to nie je, prosím, dávam hlasovať. Kto je za to, aby návrhová komisia pracovala v zložení 8, ďakujem. No a pristúpime k bodu číslo 6. Návrh VZN obce Veľký Slávkov, ktorým sa ruší VZN číslo 5/2022 o poskytovaní finančných prostriedkov materskej škole a školským zariadením na území obce Veľký Slávkov. Poprosím pána Košického. Ďakujem za slovo, takže materiály ste dostali na e-mail. V dôvodovej správe máte uvedené, že novelou zákona od 9. sa mení vlastne povinnosť obce, čo sa týka financovania materských škôl a ďalších školských zariadení. V podstate vypúšťa sa len z ustanovenia to, že financovanie sa príjma niekedy všeobecne záväzným nariadením od 1.1.2024. Už v podstate obec len oznámi úradným dokumentom do konca januára výšku finančného príspevku. Z toho dôvodu navrhujeme zrušiť predmetné VZN. Takže otváram diskusiu k tomuto bodu. Má niekto pripomienky? Poprosím návrhovú komisiu. Obecné zastupiteľstvo obce Veľký Slávkov uznáša sa na všeobecnom záväznom nariadení obce Veľký Slávkov číslo To bude vždy doplnené, keď prejde. lomeno 2023, ktorým sa ruší všeobecné záväzné nariadenie číslo 5/2022 o poskytovaní finančných prostriedkov materskej škole a školským zriadením na území obce Veľký Slávkov. Ďakujem. Kto je za prijatie tohto uznesenia? 8. Ďakujem. Takže návrh prešiel. Pristúpime k bodu číslo 8. Je to návrh VZN, ktorým sa mení a doplňa VZN číslo 1/2018 o nakladaní s komunálnym odpadom v znení neskorších všeobecne záväzných nariadení. Poprosím pána Košického. Takže naposledy sa výška za miestne komunálne odpady a drobné stavebné odpady menila v roku 2022, čiže minulý rok je to nárast o 18%. Ako iste viete, situácia nielen u nás na Slovensku, ale v celej Európe a vo svete je taká, že sa navyšujú náklady, či už čo sa týka energií, alebo mzdové náklady, náklady na pohonné hmoty, čo sa samozrejme premieta aj v cenách za spracovanie odpadu. Obec Veľký Slávkov nie je výnimkou. VPS-ka Vysoké Tatry, ktorá vyváža odpad, avizovala na budúci rok navýšenie nákladov o 12%, takže z toho titulu v podstate aj navrhujeme navýšenie miestnej dane a miestneho poplatku za komunálne odpady o výšku, ktorú máte vlastne uvedenú aj v VZN,
VZN bolo zverejnené na úradnej tabuli, neboli prednesené žiadne pripomienky. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Má niekto pripomienky? Pokiaľ tomu tak nie je, poprosím návrhovú komisiu. Obecné zastupiteľstvo obce Veľký Slavkov uznáša sa ďalej ako v texte. Takže dávam hlasovať za prijatie tohto uznesenia. Kto je za? 8. Ďakujem. Návrh prešiel. Pristúpime k bodu číslo 8, návrh VZN, ktorým sa menia a doplňa VZN číslo 1/2018 o nakladaní s komunálnym odpadom, znenie neskorších všeobecne záväzných nariadení. Poprosím pána Košického. Tak ako v predchádzajúcom VZN-ku, tak aj v tomto v podstate sa to týka nakladania s komunálnym odpadom. V navrhovanej zmene navrhujeme vlastne znížiť cenu za žetóny, ktoré si obyvateľia môžu kúpiť na jednotlivé nádoby. Ak som dobre postavil, nie znižiť, ale zvýšiť. Dobre. Znížiť som povedal? Dobre. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Má niekto pripomienky? Pokiaľ tak nie je, poprosím návrhovú komisiu. Obecné zastupiteľstvo obce Veľký Slavkov uznáša sa ďalej ako Takže dávam hlasovať za prijatie tohto uznesenia. Kto je za? 8, nezdržal sa nikto, tu nie je nič, čiže bod číslo 8. Dobre, návrh prešiel. Pristúpime k bodu číslo 9, to je návrh VZN, ktorým sa menia doplňa VZN číslo 2/2011 o miestnych daniach, znení neskorších všeobecne záväzných nariadení. Poprosím pána Košického. Takže v materiáloch máte aj uvedené dôvody, prečo sme sa rozhodli pre zvýšenie miestnych daní. Hlavne sa to týka stavieb. Hlavný dôvod je, že v podstate nepriaznivý vplyv na rozpočet samospráv majú najmä udalosti, ktoré nastali od roku 2020, a to pandémia COVID a ruská vojenská invázia na Ukrajinu. Tieto udalosti viedli k zmenám v dopyte po službách a tovaroch, čo viedlo k prerušeniu dodavateľských reťazcov, zvyšovaniu cien energií a podobne. Čo sa týka nejakých posledných zmien, kedy sa menili sadzby miestnych daní, tak posledná zmena bola v roku 2012. Keď si len zoberieme, ako bola inflácia za tie roky a ako stúpli aj náklady obce, tak je logické, že je potrebné zvýšiť aj miestne dane. To zvyšovanie sme sa snažili urobiť citlivo, aby to malo čo najmenší dopad na obyvateľov obce. Aj napriek zvyšovaniu daní stále obec Veľký Slavkov bude patriť medzi obce s najnižším daňovým zaťažením obyvateľov v tomto regióne. Všeobecné záväzné nariadenie bolo vyvesené na úradnej tabuli, neboli prednesené žiadne pripomienky. Takže otváram diskusiu k tomuto bodu. Má niekto pripomienky? Pokiaľ tomu tak nie je, poprosím návrhovú komisiu. Obecné zastupiteľstvo obce Veľký Slavkov uznáša sa ďalej ako v texte. Takže kto je za prijatie tohto uznesenia? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nik sa nezdržal, nik nie je proti. Návrh prešiel. Ďakujem. Pristúpime k 10. bodu. 10. bod je návrh VZN o odvádzaní odpadových vôd a vôd z povrchového potoku a o verejnej kanalizácii na území obce Veľký Slavkov. Poprosím pána Košického.
Takže predkladáme obecnému zastupiteľstvu obce Veľký Slávkov na schválenie všeobecné záväzné nariadenie o odvádzaní odpadových vôd a vôd z povrchového toku a o verejnej kanalizácii na území obce Veľký Slávkov. Takéto všeobecné záväzné nariadenie v podstate odkedy bola vybudovaná a zriadená čistička odpadových vôd v obci nebolo, respektíve absentovalo. V tomto všeobecne záväznom nariadení sa hlavne zameriavame na podmienky napojenia sa na miestnu kanalizáciu, na podmienky, čo sa týka spracovania odpadov zo žúm a rovnako aj čo sa týka nejakých poplatkov za odvádzanie odpadových vôd. Všeobecné záväzné nariadenie bolo vyvesené na úradnej tabuli, neboli prednesené žiadne pripomienky. Takže otváram diskusiu k tomuto bodu. Má niekto pripomienky k tomuto bodu? Ja by som ešte upozornil na jednu chybu v písaní. A to konkrétne v článku 7, článok 9, odsek 7, písmeno C, kde je chyba v písaní. V podstate je zle uvedené číslo vyhlášky. Namiesto vyhlášky 397/2003 je uvedené 379/2003, ale v podstate názov tej vyhlášky je uvedené, len došlo ku chybe v písaní, tak upozorňujem na túto chybu v písaní. Dobre, má ešte niekto pripomienky k tomuto Z1? Pokiaľ tomu tak nie je, poprosím návrhnú komisiu. Obecné zastupiteľstvo obce Veľký Slávkov uznáša sa ďalej ako v texte. Takže dávam hlasovať, kto je za prijatie toho VZN. Nech zdvihne ruku. 1, 2, 3, 4. Takže 7. Zdržal sa hlasovania 1. Dobre. Ďakujem, návrh prešiel. Pristúpime k ďalšiemu bodu, a to je návrh na schválenie ceny za odvádzanie a čistenie odpadovej vody verejnou kanalizáciou v obci Veľký Slávkov. Poprosím pána Košického. Predkladáme obecnému zastupiteľstvu na schválenie cenu za odvádzanie čistenia odpadovej vody verejnou kanalizáciou obci Veľký Slávkov. Rovnako táto sádzba alebo cena za stočné nebola menená od roku 2012. Každým rokom stúpajú náklady na kanalizáciu a čističku odpadových vod. Máte to uvedené aj v dôvodovej správe, vlastne prehľad týchto nákladov a aj celkový predpis úhrad za stočné. Minulý rok, tento rok nám prišlo aj z URSO potvrdenie o cene, kde URSO určilo maximálnu sádzbu alebo maximálnu cenu za odvádzanie a čistenie odpadových vod, kde určilo maximálnu cenu za odvádzanie 0,8784 eur za meter kubický, kde táto cena je uvedená bez dane z pridanej hodnoty. Na základe toho navrhujeme obecnému zastupiteľstvu schváliť cenu za odvádzanie a čistenie odpadovej vody verejnou kanalizáciou v obci Veľký Slávkov vo výške 0,87 eur za meter kubický. Ďakujem. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Prosím, pán Josko. My sme sa bavili na pracovnom rokovaní pre zastupiteľstvo, že vlastne v rámci toho VZN pri tom výpočte sme neuvažovali s tým, že by nám mal
týchto príjmov vlastne prísť na základe VZDNK aj nejaký paušálny príjem za tých užívateľov, ktorí majú studne a tým pádom podľa vodného majú nízke stočné, ale tým, že budú platiť paušálne, tak vlastne sa nám zvýšia tieto príjmy za stočné a preto sme sa zhodli na tom, že a aj vzhľadom na to, že to je v podstate 100% navýšenie, že by sme navrhovali tú sadzbu upraviť z 0,87 na 0,65 a ten predpoklad je ale taký, že výsledná suma, ktorá sa na stočnom vyberie, by približne mohla zodpovedať tej sume, ktorá je aj uvedená a uvažovaná v rozpočte. No, ešte niekto k tomu pripomienky? Čiže dávate návrh na zmenu Dal by uznesenia? som teda pozmeňujúci návrh, alebo predkladám pozmeňujúci návrh upraviť sadzbu stočného z 0,87 na 0,65. Čiže to znamená, že my v rozpočte počítame s nejakou sumou v príjmoch za stočné, ale tým, že tí ľudia, ktorí majú studne a sú napojení na kanalizáciu, tak by nám to malo, predpokladám, vykryť tie príjmy, ktoré by sme stratili, keď znižíme z 0,87 na 0,65. To je suma nejakých 8 000 asi eur. Dobre. Takže dávame hlasovať najskôr za pozmeňujúci návrh poslanca Leska. Prosím, kto je za to, aby sa tá suma z 0,87 centov, Navrhla komisia. tak to prosím navrhovú komisiu. Čiže prečítajte ten istý návrh, ale namiesto 87 centov. Čo? Nie, tento návrh musíte celý prečítať. Obecné zastupiteľstvo obce Veľký Slavkov schvaľuje cenu za odvádzanie a čistenie odpadovej vody verejnou kanalizáciou v obci Veľký Slavkov pre rok 2024 vo výške 0,65 eur za meter kubický. Ďakujem. Dávam hlasovať, kto je za toto uznesenie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Zdržal sa 1. Predpokladám, že to je osobný záujem. Dobre. Takže návrh prešiel. Pristúpime k bodu číslo 12. To je návrh na schválenie mimoriadnych odmien poslancov obecného zastupiteľstva obce Veľký Slavkov. Poprosím pána Košického. Podľa článku 6 odseku 1 platných zásad odmeňovania poslancov a členov komisie obecného zastupiteľstva obce Veľký Slavkov môže byť poslancovi pridelená aj mimoriadna odmena za mimoriadny prínos pre obec. Podľa odseku 2 predmetného článku výšku mimoriadnej odmeny navrhuje starosta obce spravidla jedenkrát ročne. Odmenu schvaľuje obecné zastupiteľstvo obce prijatím uznesenia obecného zastupiteľstva. Na základe vyššie uvedených faktov starosta obce predkladá návrh na schválenie mimoriadnych odmien všetkým poslancom obecného zastupiteľstva obce Veľký Slavkov za mimoriadny prínos pre obec, a to za zabezpečenie sponzorských prostriedkov na kultúrno-spoločenské akcie a za organizovanie kultúrno-spoločenských podujatí pre obyvateľov obce Veľký Slavkov v roku 2023. No, otváram diskusiu k tomuto bodu. Prosím, pán Misko. Ja by som chcel touto cestou sa poďakovať všetkým poslancom, pretože za ten rok, hlavne na tých kultúrnych podujatiach, urobili veľa dobrovoľníckej práce a možno najmenej sa priznala. Tak ja si myslím, že tá odmena je primeraná, že si ju zaslúžia a
menovite myslím Sáni Lichvarola, pán Barabas, pán Pára, ale aj ostatní. Tak len toľko. Tak aby sme vedeli, aké české sa bavíme, je to 400 eur za celý rok pre jedného poslanca. Hrubom, jasné, že hrubom. Hej. Má ešte niekto k tomu pripomienky? Pokiaľ tak nie je, prosím, navrhovú komisiu. Obecné zastupiteľstvo obce Veľký Slavko schváluje ďalej ako texty. Takže kto je za prijatie tohto uznesenia? Prosím, vyhnúť. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Paulina? Vieš? Dobre. Bod číslo 12, 8. Nik sa nezdržal, nik nie je proti. Pristúpime k bodu číslo 13. To je návrh na schválenie dotácie z rozpočtu obce Veľký Slavko na rok 2024. Poprosím pána Košického. Pardon, 13 bodu 12. Tak, bod hej, číslo 13. Návrh na zmenu rozpočtu obce Veľký Slavkov na rok 2023. Takže poprosím pána Košického. Takže po prehodnotení plnenia príjmov, čerpania výdavkov, ako je z dôvodu poskytnutia transferov zo štátneho rozpočtu pre úsek školstva a na ubytovanie obydencov, predkladáme zastupiteľstvu na schválenie úpravu rozpočtu príjmov a výdavkov na rok 2023. Zmeny máte v podstate, ste dostali materiál. Dobre, otváram diskusiu k tomuto bodu. Má niekto pripomienky? Pokiaľ tomu tak nie je, poprosím navrhovú komisiu. Obecné zastupiteľstvo obce Veľký Slavkov schvaľuje za A zmenu rozpočtu obce Veľký Slavkov na rok 2023 takto, ďalej ako v texte. Za B zníženie prevodu finančných prostriedkov z rezervného fondu obce Veľký Slavkov na krytie kapitálových výdavkov o 203 000 eur. Dobre. Ďakujem. Kto je za prijatie tohto uznesenia? 8. Nik sa nezdržal, nik nie je proti. Pristúpime k bodu číslo 14, to je návrh na schválenie dotácie z rozpočtu obce Veľký Slavko na rok 2024. Prosím pána Košického. Takže v mesiaci október bola na obec Veľký Slavkov doručená žiadosť o dotáciu z rozpočtu obce pre rok 2024 od občianskeho združenia OFK Veľký Slavkov na podporu obecného futbalového klubu. Požadovaná celková výška dotácie od obce je o výške 4 000 eur. Podľa článku 2 odseku 1 Všeobecne záväzného nariadenia číslo 3 z roku 2016 o podmienkach poskytovania dotácií z prostriedkov obce Veľký Slavkov v znení dodatku číslo 1 môže obec poskytovať dotácie na podporu všeobecne prospečných služieb, verejnoprospečných účelov a na podporu podnikania a zamestnanosti. V podstate do toho spadá aj činnosť, ktorú vlastne robí občianske združenie OFK Veľký Slavkov, čiže je to hlavne rozvoj masovej a rekreačnej telesnej výchovy, rozvoj mládežníckeho športu, organizovanie športových súťaží v obci a reprezentácia obce. Na základe vyššie uvedených predkladáme obecnému zastupiteľstvu návrh na schválenie dotácie z rozpočtu obce Veľký Slavkov na rok 2024 pre OFK Veľký Slavkov vo výške 4 000 eur. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Má k tomu niekto niečo? Pokiaľ tomu tak nie je, poprosím navrhovú komisiu. Obecné zastupiteľstvo obce Veľký Slavko schváluje ďalej ako texte.
takže Osobný záujem. dobre. Poprosím, kto je za schválenie uznesenia, nech zdvihne ruku. 1, 2, Pavlína, 7. Zdržal sa niekto? 1, nikto nie je proti. Ďakujem, návrh prešiel. Pristúpime k bodu číslo 15, čo je odborné stanovisko hlavného kontrolóra obce Veľký Slavkov k návrhu rozpočtu obce Veľký Slavkov na rok 2024 s výhľadom na roky 2025-2026. Nie, to je bod iný. To je bod 17. Ale vzhľadom k tomu, že tu pani kontrolórka nie je, poprosil by som pána Košického. Takže odborné stanovisko ste podržali ako súčasť materiálu všetci poslanci, čiže ja už len nejaký záver z tohto odborného stanoviska, čiže pani kontrolórka odporúča dopracovať do zverejneného rozpočtu na rok 2024 s výhľadom na roky 2025-2026 ešte rok 2021, čiže skutočné čerpanie za rok 2021. Okrem toho nemala žiadne výhrady k zostavenému rozpočtu, takže odporúča obecnému zastupiteľstvu obce Veľký Slavkov po doplnení údajov za rozpočtový rok 2021 schváliť rozpočet obce Veľký Slavkov na rok 2024. Takže otváram diskusiu k tomuto bodu. Pokiaľ nikto nemá nič, poprosím návrhovú komisiu. Obecné zastupiteľstvo obce Veľký Slavkov berie na vedomie ďalej ako v texte. Takže kto je za schválenie tohto uznesenia? Prosím, zdvihni ruku. 4, 8. 8, nik sa nezdržal, nik nie je proti. 16. bod je návrh rozpočtu obce Veľký Slavkov na rok 2024 s výhľadom na roky 2025-2026. Poprosím pána Košického. Takže návrh rozpočtu na rok 2024 s výhľadom na roky 2025 až 2026 bol zverejnený na úradnej tabuli. Rok 2024 je záväzný, rozpočty na roky 2025 až 2026 nie sú záväzné. Návrh rozpočtu je vypracovaný podľa rozpočtovej klasifikácie v súlade s príručkou na zostavenie návrhu rozpočtu verejnej správy na roky 2024 až 2026. Podľa paragrafu 4 odsek 5 zákona 584 z roku 2004 rozpočet obce môže obsahovať zámery a ciele, ktoré bude obec realizovať z výdavkov rozpočtu obce. To neplatí ako obecné zastupiteľstvo s počtom obyvateľov do 2000 obyvateľov rozhodne o neuplatnení programu obce, preto ani sme my nezostavovali programový rozpočet. Takže návrhy rozpočtu ste dostali. Čiže rozpočet na rok 2024 reflektoval tak príjmovú, ako aj výdavkovú časť roku 2023. Na základe stanoviska hlavnej kontrolórky obce navrhujem obecnému zastupiteľstvu vlastne doplniť do návrhu rozpočtu obce Veľký Slavkov na rok 2024 s výhľadom na roky 2025 až 2026 zverejnenú na úradnej tabuli čerpanie rozpočtu za rok 2021. Rovnako navrhujeme doplniť do návrhu rozpočtu obce Veľký Slavkov na rok 2024 s výhľadom na roky 2025-2026, ktorý bol zverejnený na úradnej tabuli v zmysle zmluvy o poskytnutie dotácií z Envirofondu
príjmy v časti finančné operácie vo výške 897 148 eur a kapitálové výdavky vo výške 897 148 eur na realizáciu projektu rekonštrukcia a rozšírenie kapacity existujúcej čističky odpadových vod v obci Veľký Slávkov. Navrhujeme to zapracovať do rozpočtu, pretože zmluva s environmentálnym fondom bola podpísaná 30.11.2023, čo už bol zverejnený návrh rozpočtu na rok 2024 s výhľadom na rok 2025 a 26. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Budeme ešte dávať zmeny rozpočtu, lebo vypadli nám 8 000 príjmov, to musíme zrobiť. Poprosím pani Kuciová. Chcem sa spýtať, či boli nejaké pripomienky k tomu zverejnenému rozpočtu? Pripomienky boli dve. Viete o nich? Hoci sme sa nimi nemuseli zaoberať, pretože nesplnili zákonom stanovenú podmienku, lebo z pripomienok musí byť zrejme, kto podáva pripomienku. Z týchto pripomienok nebolo zrejme, aj tak sme sa nimi zaoberali a vyhodnotili sme ich ako neopodstatné. Môžete ich prečítať? Poslanci ich dostali aj vyhodnotenie pripomienok. To mi stačí. Keď ich dostali? Ukladá nám to zákon, čiže v zákonnej lehote poslanci dostali vyhodnotenie vlastne pripomienok. Poprosím. Pán Josko. Ja by som chcel reagovať k tomu rozpočtu, aj keď na začiatok treba povedať, že sa významne zmenil prístup starostu k poslancom, čo sa týka informovanosti, prístup vlastne k tým informáciám a my sme na pracovnom rokovaní pracovali s podrobnejšou štruktúrou klasifikácie rozpočtu, aj keď zo zákona vlastne zákon umožňuje predkladať rozpočet v takomto členení, ako bol zverejnený. Tak ja aj napriek tomu by som odporúčal obci buď teda tú klasifikáciu podrobnejšiu zverejniť na obecnej stránke, lebo myslím si, že nie je čo tajiť a možno do budúcich rokov aj schvaľovať ten rozpočet o čosi podrobnejšie, sú to verejné peniaze. Pravím, nič tam nie je skryté, my sme to naštudovali dopodrobná, takže to hovorím takto ako odporúčanie. Ďakujem. Takto, je tu návrh, lebo z príjmu nám vypadlo 8 000 eur pri znižení tej čiastky z 0,67 na 0,85. 0,87 0,65. Aby sme to mohli prepočítať, prepracovať, tak som za to, aby sa vyhlasila 10-minútová prestávka. Kto je za vyhlásenie prestávky s poslancom? 8, dobre, takže máme prestávku 10 minút, kým ekonomky zapracujú rozpočet. Ďakujem.
návrh rozpočtu. No, takže mali sme 16:42, bola vyhlásená prestávka, stihli sme to skôr, je 16:50, prestávku ukončujem. Poprosím pána Joska, aby prenesol návrh na zmenu. Obecné zastupiteľstvo obce Veľký Slavkov doplňa do návrhu rozpočtu obce Veľký Slavkov. Dobre, Teraz obecné zastupiteľstvo obce Veľký Slavkov doplňa do návrhu rozpočtu obce Veľký Slavkov na rok 2024 s výhľadom na roky 2025-2026 zverejnenom na úradnej tabuli čerpanie rozpočtu za rok 2021. Zvyšuje v návrhu rozpočtu obce Veľký Slavkov na rok 2024 s výhľadom na roky 2025-2026 zverejnenom na úradnej tabuli. Po A príjmy v časti finančnej operácie o 905 148 eur, po B kapitálové výdavky o 897 148 eur na realizáciu projektu rekonštrukcia a rozšírenie kapacity existujúcej čističky odpadových vôd v obci Veľký Slavkov, znižuje v návrhu rozpočtu obce Veľký Slavkov na rok 2024 s výhľadom na roky 25 a 26 zverejnenom na úradnej tabuli príjmy v časti nedaňové príjmy o 8 000 eur. Schvaľuje rozpočet obce Veľký Slavkov na rok 2024 s výhľadom na roky 25-26 so zapracovanými zmenami. Schvaľuje finančné krytie schodku kapitálových výdavkov z rezervného fondu v sume 322 580 eur. Schvaľuje výdavky na reprezentačné výdavky vo výške 4 500 eur. Splnomocňuje starostu obce vykonávať zmeny rozpočtu v oblasti príjmov v rámci ekonomickej klasifikácie v celom rozsahu. Splnomocňuje starostu obce vykonávať zmeny rozpočtu v oblasti bežných výdavkov v rámci funkčnej klasifikácie v celom rozsahu. Splnomocňuje starostu obce vykonávať zmeny rozpočtu v oblasti bežných výdavkov medzi jednotlivými oddielmi vo výške 7 000 eur. Súhlasí so spracovaním rozpočtu obce v doterajšej metodike, nie podľa programov. Takže má k tomuto návrhu niekto pripomienky? Pokiaľ tomu tak nie je, dávam hlasovať za... Ešte raz navrhla komisia? Tak poprosím navrhovú komisiu. Obecné zastupiteľstvo obce Veľký Slavkov doplňa do návrhu rozpočtu obce Veľký Slavkov na rok 2024 s výhľadom na roky 2025-2026 zverejnenom na úradnej tabuli čerpanie rozpočtu za rok 2029. Zvyšuje v návrhu rozpočtu obce Veľký Slavkov na rok 2024 s výhľadom na roky 2025-2026 zverejnenom na úradnej tabuli za A príjmy v časti finančnej operácie o 905 148 eur, za B kapitálové výdavky o 897 148 eur na realizáciu projektu rekonštrukcia a rozšírenie kapacity existujúcej čističky odpadových vôd v obci Veľký Slavkov. Znižuje v návrhu rozpočtu obce Veľký Slavkov na rok 2024 s výhľadom na roky 2025-2026 zverejnenom na úradnej tabuli príjmy v časti nedaňové príjmy o 8 000 eur. Schvaľuje za A rozpočet obce Veľký Slavkov na rok 2024 s výhľadom na roky 2025-2026 so zapracovanými zmenami. Za B finančné krytie schodku kapitálových výdavkov z rezervného fondu v sume 322 580 eur. Za C výdavky na reprezentačné výdavky vo výške 4 500 eur. Splnomocňuje za A starostu obce vykonávať zmeny rozpočtu v oblasti príjmov v rámci ekonomickej klasifikácie v celom rozsahu. Za B starostu obce vykonávať zmeny rozpočtu v oblasti bežných výdavkov v rámci funkčnej klasifikácie v celom rozsahu. Za C starostu obce vykonávať zmeny rozpočtu v oblasti bežných výdavkov medzi jednotlivými oddielmi vo výške 7 000 eur. Súhlasí so spracovaním rozpočtu obce v doterajšej metodike, nie podľa programov. Takže dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. 4, 8, nik sa nezdržal, nik nie je proti. Návrh prešiel rozpočtu. 17. bod sme vypustili z rokovania, pristúpime k 18. bodu a to je plán zasadnutia obecného zastupiteľstva obce Veľký Slavkov na rok 2024. Vláda
správa v zmysle článku 7 odsek 2 rokovacieho poriadku obecného zastupiteľstva obce Veľký Slavkov, starosta obce inžinier Ladislav Josko predkladal plán zasadnutia obecného zastupiteľstva obce Veľký Slavkov na rok 2024. Zasadnutia obecného zastupiteľstva obce Veľký Slavkov sú naplánované na nasledovné dni. 21. február 2024 streda, 24. apríl 2024 streda, 26. jún 2024 streda, 18. september 2024 streda, 11. december 2024 streda. Miesta hodina jednotlivých zasadnutí budú upresnené v pozvánke. Má niekto k tomuto bodu pripomienky? Pokiaľ tomu tak nie je, poprosím návrhovú komisiu. Obecné zastupiteľstvo obce Veľký Slavkov berie na vedomie ďalej ako v texte. Dávam hlasovať za toto uznesenie. Kto je za? 4, 8. Nik sa nezdržal. Ďakujem. A pristúpime k 19. bodu, a to je interpelácia poslancov. Boli na niekoho vznesené požiadavky zo strany občanov? Pokiaľ tomu tak nie je, uzatváram tento bod a pristúpime k ďalšiemu bodu, a to je bod číslo 20, je diskusia. Máte nejaké pripomienky v rámci diskusie? Diskusia je Diskusia, môžu sa prihlásiť aj obyvateľia, preto je tam tá diskusia, že ak má niekto pripomienky, prosím, pani... Ja, Kudasová za Slobodná. Musíte si dať dole, či ja? Nie, ja poznám, veľmi dobre poznám, akože ja som Slavkovčan, len... Chcem sa spýtať, že kto má na starosti odpratávania snehu od EK servisu na Strednej ulici až po hlavnú cestu. A či to niekto kontroluje? Tak odpratávanie snehu má na starosti obec, zodpovedáme za to my a potrebujem vedieť, v čom je problém, aby sme ten problém mohli odstrániť. V tom je problém, že väčšinou chodí sa s autami, ale chodia aj peši ľudia a je kaša. Doslova kaša sa nedá chodiť. Dobre. Takže dôležité je to, aby to niekto kontroloval, či sa to robí. Určite, budeme to riešiť. Mám takú dobrú správu. Zajtra zrejme príde ďalší traktor, malý traktor na chodníky, takže sa uľahčí práca pre tých našich ľudí, ktorí pracujú na odpratovaní snehu. Vidíte, že Zdeno Husenica sa snaží robiť, čo sa dá, ale nemáme traktor na každej ulici. A každý by chcel, aby mal odprataný sneh čo najskôr. Podľa zákona 369 z roku 90 občan nemá len práva, ale má aj povinnosti a starosta obce môže do určitej miery nariadiť práce v záujme obce. To je odpratávanie snehu. Ja chápem starších ľudí, ktorí majú 70 a už nevládzu, a ja som starší, už tiež nevládzem, ale tí mladší niekedy by aj mohli. Viete, je také na uváženie, keď mladý 40-ročný chlap neodpratáva sneh a vraví mi, že pán starosta, ja platím dane, a 70-ročný chlap, ktorý má protézu, si odpracuje sneh a nežiada starostu. To je len o tom, o vzájomnej úcte, ako určite pani Kudasová, ale nie Kudasová. Kundríková, pardon, no, ja už mám tiež svoj rozum. No je mi veľmi smutno, keď idem okolo Pavlíny, príklad, a tam stoja mladí ľudia a dokážu sa na toto pozerať. Tak, tí tam budú stať stále. Dobre, pani Kundríková, sľubujem vám, zajtra sa to zlepší a bude tá ulica Stredná pod Lebo ohľadom. jedná sa o to, keď niekto bude mať úraz, potom sa to už bude riešiť. No, Boh dá. Ja si pred domom, budem mať 80 už, ja si pred domom poupratujem aj 3 metre dozadu, dopredu, ale ďalej ja už si to nemôžem dovoliť. Ja to rada som robila, keď som bola mladá. Aj kolo celej záhrady som si poupratovala.
Prosím, Bohdan. Ja mám ešte okolo toho snehu tiež také mám nepríjemnosť. Ja sa snažím si to popratať sám. Ja si vypracujem pred bránou, príde traktor, hneď to mám naspäť. O to každému. Ja by som si predstavoval to takto, neviem, či to pochopíte. Nech ráno ten traktor pobeha, cesty uvoľní, ale do večera, keď už nesneží, má času prejsť popred brány, aspoň kde to nahrnú, nejak to odhrnúť ďalej. Ja už som podľa mňa som 15 krát to odhazoval. A mám taký pech, že ja to odházem, nejde tam traktor, je to nazad. Bohdan, chápem, ale treba pochopiť aj nás, že my najskôr potrebujeme odhrnúť cesty, ktoré idú do školy, ktoré idú v električke, potom idú tie ďalšie. Spravidla tá stredná sa dosť, alebo Kapitána Moravku dosť často odhrňa. Ja si myslím, že nemôžno vytknúť Zdenovi, že by sa nesnažil ráno chodiť včas, je tu skoro, aj tí chlapci, možno niektorí vravia, že sa opierajú o lopatu. No choďte, vezmite lopatu do rúk a skúste robiť ako stroj celý deň, to sa nedá. Ale dá sa poriešiť aj ten problém, ktorý má Bohdan, že nebude odhrňať radlicou doprava, ale bude odhrňať radlicou doľava, alebo pôjde od evangelického kostola smerom k obecnému úradu a týmto pádom budú mať iný. No, ja ťa, Bohdan, chápem, že si staršie, nie je to ľahké. Hej, určite, Bohdan. Ja chápem aj jeho, že má tej roboty dosť. Ale myslím si, že prvé robí, že prejde cesty, aby tie auta prešli. Ale potom už keď prešiel, tak by mohol ešte prejsť raz. Tuto je to nahádzané, tak to odpracuje. Ja som rád, že sú také pripomienky, Bohdan. Dneska som oslovil pána Antola, stal v križovatke s autom oproti evangelickému kostolu, hej, starší pán, manželka možno o paliciach chodí. Poprosil som ho, aby to postavil pred cintorín, veď keď tam nie je pohreb, je tam odhrnuté, tam voľné miesto. Hej, bolo to, stojí už pred cintorínom, nestojí v ceste, nám sa tiež ťažko tam potom s traktorom odhrňa, keď ľudia stoja. Vidíš sám na ulici Kapitána Moravku, niektorí sú normálni, niektorí nie sú normálni, tak to chcem povedať, lebo ten Zdeno tiež s tým traktorom nevyčaruje. Čo vyčaruje? Má hradlicu širokú a keď nechce poškodiť auta, musí sa vyhýbať. Ja vravím, zajtra, ako bolo nám slúbené, mal by prísť malý traktor. Malý traktor pôjde, bude garažovaný v škole, bude s ním jazdiť Peťo Pavolka, bude odhrňať chodníky, s veľkým traktorom bude chodiť Zdeno a verím, že keď už aj príde taká kalamita, aká je, že sa to bude zvládať. Všetci aj tak nebudú spokojní, lebo niekto bude zase vraviť, niekto je uprednostnený, niekto je posledný. Ako som, hej, ale potrebujeme vedieť o tých problémoch, aby sme ich mohli riešiť. Pán Majček, ale to je problém v každej obci, v každom meste, aj v Poprade, môžete, tam pravidelne chodia pluhy. Tu prejde z PSKčka pluh cez obec, poďte sa pozrieť na ten chodník, čo ide okolo Salaša. To tam môže stať jeden človek od rána do večera, prejde pluh, ten chodník je zasypaný z cesty, keď odhrňa ten celý chodník s ňou. Takže viete, a ten sneh, keď na šikmo plúhnu, kde pôjde ten sneh? No len na kraj pôjde. On nemôže plúhovať do stredu cesty, že bude do stredu cesty plúhovať. No, doteraz, keď boli plúhári cudzí, ten z Mlinice pán, aj pán Pavolka, tak keď som ho popýtal, aby tu odhrnul, tak on bol ochotný, ale s ním to není možné. Ale aj Zdeno je ochotný, on ochotný. No, nedá sa, aby každému odhrňal od brány, viete, lebo potom nestíhne odhrnúť obec. Dobre, budeme to riešiť. Ja si myslím, že Zdeno nie je taký, že by niečo neurobil. Ja mám s tým dobré skúsenosti. Robí, nie je to človek, ktorého treba naháňať do práce, takže určite sú problémy, budeme riešiť. Mne tiež, keď ide, ja si očistím výjazd z domu a keď prejde pluh z PSK, tak takisto mi nahrňa, všetko mám pred bránou a znova musím čistiť. No. Dobre, ešte Bohdan. Ešte aby som... Chodí tam aj pán Gajdoš, ku Burichu. Ja by som chcel navrhnúť, vyberá sa daň za psov. Aby sa z tých peňazí tam urobil nejaký kôš, aby ľudia tie experimenty zbierali. Pretože niektorý pes takú kopu tam navalí jak kôň. A to ideme potom, tá cesta, tam je strach spadnúť na cestu, lebo človek dostane nejakú chorobu. Taká je zanúsená. Takže toto by z tých peňazí sa mohlo
urobiť nejaký kôž, nejaké sačky, nech ľudia sa učia a nech to zbierajú. A kde to chcete dať? Na búry. Stačilo by aspoň ku električke, aspoň 1-2 Ako koše. v rámci obce vieme to zabezpečiť, len potom je problém, viete, kto bude chodiť k tomu burichu, to vysypá. Nie, Tie psi už sa s prepáčením vykáďa tu ku električke. Takže tu je to najhoršie. Od obce ku električke. No, zo zákona nie je potrebné, exkrementy sa môžu hádzať do komunálneho odpadu. Čiže to je len fakt len o ľuďoch, že si zoberú zo sebou sáčok. Každý je naučený, že ten pes sa vyšpiní tam, kde je a nikto s tým nič nerobí. No to je o ľuďoch, viete. Ja som minulé zastupiteľstvo nebol, len som sa chcel opýtať, že v akom štádiu je tá naša cesta na Záhradníckej ulici. Na Záhradníckej ulici Či sa to niekde bol projekt, už robil pán Kuci projekt. Toto už viem, toto Boli už nespokojní, pán Kuci robil ďalší projekt, ten projekt sa musel preceniť, lebo nikto už vám nebude robiť za tú sumu, aká bola pred, ja neviem, 2 rokmi. Takže projekt je precenený, celý problém bol v tom, že peniaze máme, ale nechcem vyhodiť peniaze obecné na to, keď môžeme dostať 100 000, je teraz výzva na miestne komunikácie, robíme na tom, dostaneme 100 000 a už len sa pridružíme k tomu, takže nás to bude stať možno... Nedostaneme, lebo to musia nám schváliť. Takže máme zahrnuté celú čiastku, aký je predpokladaný rozpočet aj na budúci rok, kapitálových výdavkov. V prípade, že by sme boli neúspešní so žiadosťou o dotáciu, tak zaplatíme Záhradnícku ulicu na budúci rok z obecných peniazí. Samozrejme, priorita je využiť fondy čo najviac. Momentálne je na miestne komunikácie vyhlásená výzva, ideme sa do nej zapojiť, ideme podať žiadosť. V prípade, že budeme úspešní, tak bude financovaná časť, bude financovaná dotácie. V prípade, že by nám neschválili žiadosť, tak z obecných peniazí sa zaplatí rekonštrukcia. Budúci rok? Budúci rok. V rozpočte je 150 000 na to plánovaných, lebo... Obidve strany? 150. Obidve. 150 000 plánovaných, lebo treba si brať, že to nie je... 24, áno? Prosím? 24. Lebo si treba vziať do úvahy, že tam potom ešte je stavebný dozor, ktorý sa hradí navyše a ďalšie výdavky sú okolo toho, takže... Ja tomu rozumiem, ja len som chcel vedieť. No, ja len chcem povedať, že my s tým myslíme, ale prečo máme, príklad poviem, dať 150 000 z obecných peňazí, keď 100 000 môžeme dostať z nejakých fondov. Tak keď to stálo, je tam kanalizácia, je to tam kodrom, ja stále vrajím, tá Záhradnícka ulica je najhoršia. Ako v rámci dediny, keď sa kdekoľvek prejdeme, je to najhoršie. Možno aj v rámci okresu. Prosím? Možno aj v rámci okresu. Možno aj v rámci okresu, dobre. Toho roku sme sa nepúšťali do rekonštrukcií, pretože sme vedeli, že má výjsť výzva na miestne komunikácie, tak sme čakali, kedy vyjde výzva vyšla, takže ideme sa zapojiť, ideme skúsiť, v prípade, že budeme úspešní, ušetríme možno 100, možno 90, 80, koľko nás schvália. V prípade, že nebudeme úspešní, tak sa to zafinancuje z obecného rozpočtu. Ale v každom prípade vieme, že je to trňou v pete na obci, na Záhradnícka ulica, takže budeme tu na budúci rok to poriešiť. Prosím. My sme tu boli aj vlastne posledné zastupiteľstvo a chceli sme sa opýtať na tú istú otázku okolo toho mlyna, ako to vyzerá. Prešiel už nejaký mesiac, pracujeme s informáciou, že obec je obstarávateľ, tak ako teda obec postupila ďalej? Vyzvali sme pani Kumurovičovú v danej veci. Informoval som sa od posledného zastupiteľstva, v akom je to štádiu. Povedala mi, že vyzvala architekta, pána Kruliaca, ktorý spracováva danú zmenu, aby predložil v 3 vyhotoveniach projekt, aby mohla pokračovať ďalej v procese. Čiže čaká sa už teraz, kedy sa zás ďalší článok reťazci si splní svoju úlohu, posunie to ďalej. A ten projekt už nebol robený náhodou? Čakáme. Či ho preradol teraz, alebo čo? Neviem. Takú mám informáciu od pani Kumurovičove, že a nie je tam nejaká lehota zákona alebo niečo také? Komunikovala, na toto nemáte, na doplnky nemáte. Sa spracovávajú, keď sú spracované.
Takto, ja som aj dnes telefonoval s pánom Kruliacom, mňa veľmi mrzí, že som rok na funkcii a nebol aktualizovaný územný plán. Naposledy, čo máme na obrazovke, je územný plán z roku 2009 a ostatné dodatky v ňom nie sú zapracované. Čiže my nemôžeme vydať ani územno-plánovaciu informáciu, lebo nevieme, čo platí a čo neplatí a je to dosť pracné zisťovať. Hej, pán Kruliac prislúbil, určite pôjdeme za ním, mal tiež zdravotné problémy, slúbil nám v auguste, že to bude za 3 týždne hotové, je marec a nemáme to hotové. Je december a nemáme to hotové, hej. Tak neviem, kedy to bude, zase nemôžeme to nechať tak, pretože nás bombarduje aj pozemkový fond, všetci by tu chceli pozemky, všetci si myslia, že sa bude stavať, no nebude sa stavať na celom katastri, lebo to nejde. Určite bude to riešené. Ako sa vie vôbec nejak do toho pána architekta zatlačiť nejakým spôsobom, že... Alebo čo je potom ďalší postup vlastne? Potom sa to už postupí na obecné zastupiteľstvo, alebo... Aby sme vedeli, čo máme čakať ďalej. Neviem, v akom štádiu sa pozastavil ten proces. Čiže to vie najlepšie pani Kumorovičová. Viem, že to stroskotalo na súhlase obce, lebo vtedy vyšla vyhláška, že sa nemohli robiť doplnky na preskačku, potom zrušili za tú vyhlášku, už sa mohli robiť na preskačku, takže neviem, v akom štádiu to zastalo. Takže len pani Kumorovičová prisľúbila, že ako náhle bude mať od pána Kruliaca projekty, bude pokračovať ďalej v procese. Takže môžeme aj zajtra sa zase pripomenúť, že tak zase ona nech tlačí na pána Kruliaca. Ďakujem. Riešime to denne, tlačia nás z Bratislavy, nechcem menovať 70 hektárov, hej, tam okolo vrtu Telenského, no, tak nech zabudnú na to, ja budem robiť len to, čo je prospešné pre dedinu a môžu byť aký silný, nie v tomto smere nepôjde tu, a to nie je ja, ale obecné zastupiteľstvo, hej, to si myslím, že to, čo už sú teraz tu investori na 500-600 domov, Slavkov v Bláte na 15 rokov stačí a nám stačí tú dedinu dať dokopy, urobiť stred dediny a nech sa proste stáva. Aj tá Matejovská, hej, tiež riešime, aby na Matejovskej stavali naši Romovia, aby dostali pozemky. Možno, že budeme riešiť ďalšiu vec, pri investoroch sa zväzujeme, pri vysielači máme tam obecný pozemok, je tam to, že nejaké bytové domy by sme tam pustili pre Slavkovčanov, no uvidíme. Dobre, má ešte niekto nejakú... Pokiaľ tak nie je, uzatváram diskusiu. Ďakujem vám za dnešnú účasť na schôdzi. Vyzerá finančne to dobre, prežijeme.